Milujem Slovensko, lebo máme krásnu prírodu a máme potenciál stať sa vyspelou krajinou. Milujem Slovensko, lebo máme tu najkrajšiu prírodu a najkrajšie pamiatky a je tu najúžasnejší folklor. Čo som sa naspieval po grúni, čo som sa navýražal, vedni, čo naspieval dobrove, čo naspieval dobrove. Čo som sa s frajerkou naskádzal, čo zlatý dukátov nastrácal, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa povesti naslýchal, čo druhej pálenky nabíjal, čo naspieval dobrove, čo naspieval dobrove. Toto je Milujem Slovensko. A tak vás zasa rád vidím. Aj keď vás už teraz nepočujem a asi ani nebudem, ale rád vás vidím. Ako sa máte? Čo? Ale prečo si to povedal, to nepočujem, nevidím, to nerozumiem. Hlup tu bol. Čože? To je pekný začiatok. Prečo pekný dobrý začiatok. Tak začali sme s porozumením. Áno, áno, áno. Ale čože technicky, že nepočuješ? Hluk tu bol, bol tu hluk. Tu bol, ja som si to nevšimol. Prepačte. No, ja dobre sme začali teda. No, to, inak to bude také, vidíš, a preto, lebo tu bol taký hluk, to bude také maľované Milujem Slovensko trošku. To, že bude maľované, to prezradíme pri predstavení hostí. Teraz by som sa chcel venovať našim paralelným životom. Otváram tému. Nechcem o tom hovoriť. Nie, ešte ja chcem, nie. Ja chcem, ja chcem. A Dano, ja Dano som si myslel, že bude chcieť. Dano, čo ty a tvoj paralelný dobre, život? Dobre, paralelný život, to je zaujímavé, že čo by si, ale takže čo som v paralelnom svete? No, vysvetlím to. No povedz. V princípe je to veľmi jednoduché. Každý máme svoju prácu. Mm-hmm. Ja moderujem, ja popri tom cestujem a mám paralelný život, vznikla taká vášeň, mám tie včielky. Aha. To je úplná alternatíva. Ty si herec, bavič, producent a máš paralelný život. Smutný človek. Podľa tejto schémy mne vychádza, že ty, to lietanie, nie? Asi áno. Tam áno si tak ako... Paralelný život, to je súčasť môjho života. To nie je žiadny paralelný život. Ale tak ako popri tom pracovnom, hej, že je to taký ten iný život. Čo, ja nad tým premyšľam, je to možno smutné, ale ja nejak nemám koničky, mňa nič nebaví, takže ja chodím do práce a okrem toho ja si myslím, že keď človek má koniček, tak niečo vzniká z toho. No. A ja mám už paranoju s predmetov, takže ja radšej nič netvorím, aby už nič nevzniklo. Lebo teda... Mám doma 15 hrnčekov, čo som dal, môžem ti ich priniesť? Áno, prosím. Keď som sa párkrát sťahovala, som zistila, že už nemôžem nič vytvoriť, ale páči sa mi, keď niekto iný niečo tvorí, aj to rada podporujem. Takže ja tak mňa bavia koničky iných. A tak rada počúvam, že čo ľudia iné robia, ale ja asi nemám nič. To si natrafil na zvláštnych dvoch ľudí, ináč fakt, že ani ja nemám nič také, že čo by som... Nie, akože dajme ľuďom aj slobodu, aby napríklad nemali koniček, hej, že je to v poriadku. Dobre. My si žijeme, tak to ti poviem. No? My nemáme paralelné životy zadelo preto, lebo my si plnohodnotne žijeme svoje vlastné životy. Dobre, to sú moji kapitáni Ada Vincová, Dano Dango a nech sa páči, teraz skúsme predstaviť našich hostí, ktorí teda domnievam sa, že každý majú nejaké svoje povolanie a k tomu majú ešte nejaký paralelný život. Ja sa veľmi teším, že dnes tu má priestor výtvarné umenie, pretože, dobre, okej, k Zuzke prídeme, ale Zuzka je jednoznačne pre všetkých hlavne speváčka, ale už všetci vedia, že teda aj ilustruje samo takisto. Ale začneme človekom, ktorý je výtvarník a neviem, pýtala som sa ho, že či robí hudbu, nerobí. Prečo? No, to je čudné. Takže ideme na to. Ideme na to. Takže ty si, Peter, ty si vlastne akože rídzi výtvarník. Ty nemáš, alebo máš tiež nejaký paralelný život, kde robíš niečo veľmi nevýtvarné? Ja som výtvarník rídzik. Rídzik? Je to tak. Dobre. Robím iba to. A robíš iba to. A mnohí, alebo teda sú také rôzne vzorce, ktoré sa týkajú výtvarného umenia. Jednak je nám podľa mňa ľuďom vzdialené, že ho tak najmenej vieme uchopiť, lebo všetci počúvame hudbu, ale do galérie až tak nechodíme. A potom ešte niektorí hovoria, že a tým sa neuživíš, že to je také ako že nejaká chimera, ale ty sa tým živíš. Že to je tvoje jediné povolanie, byť výtvarníkom. Je?
Haló, počujeme sa? Sme tu? Ja som iba. Tu sa fakt prerušili nejaké spojenie a definitívne. Je to moje jediné povolanie, živím sa tým plnohodnotne, mám to ako prácu a myslím si, že ľudia do galerii chodia. Chodia, ale tak akože chodia. Mimo Slovenska. Teraz si to doplnil. Nemení sa to na Slovensku? Ja si myslím, že sa to mení. Dajme tomu ešte 20 rokov, dajme to... tam, kde Viedeň pred 50-tými. A Viedeň pred 50-tými, výborne. Tak ty veľa vystavuješ aj v zahraničí. Treba povedať, že toto... A ty, keď som sa ťa pýtala na to, že si mladý... Nefuč, Tibor, ešte sa chvíľku iba rozprávame. Udržíš tú kameru. Máme aj náhradnú hneď za tebou, takže keby... Keby si odpadol, tak máme to nejaký takzvaný backup. Ale že ty si mladý výtvarník, dá sa to tak povedať. Máš šiltovku, si mladý človek. To podľa toho ja spoznám. Áno. A ako sa toto môže udiať, že v zahraničí ty si v mnohých naozaj prestížnych zbierkach, ktoré nemusíme spomínať, lebo nikto nebude im aj tak rozumieť, ale si aj v zbierke Národnej galérie, napríklad tej slovenskej, ale v zahraničných zbierkach. Že ako sa to stane, že niekto si povie, aha, tento Peter Cvik, tam je potenciál, to je akože budúcnosť malby, tohto chceme mať v zbierke. Kde sa to kedy zlomí? Vieš čo, keby som mal takýto kľúč na to presný, asi by som bol vo viacerých zbierkach už. A ako sa to stalo tebe? Vlastne v 2016 ma oslovila kurátorka, aby som robil veľkú... Takže bol si taký objavený, že tak by to nejak malo byť asi. To neviem úplne posúdiť, to je ešte nie. Uh-huh. Ešte to len čaká. Dobre, ale funguješ, robíš krásne malby, aby bolo jasné, že teda výtvarné umenie, ako sa odborne hovorí, placatého typu. Sú to všetko malby, grafiky, kresby. Hej, zatiaľ akože 3D veľmi občas. A čo sa týka tých zbierok, tak aj preto je plne dôležité to povedať, lebo niektorí ľudia povedia, že moje obrazy vlastní ten a ten. A to sa udeje tak, že niekto príde, nanúti vám obraz, odfotí sa a potom tvrdí, že ho má. Napríklad pápež. Pápež si ho nepýtal ten obraz, ale už ho má. Takže ty si v zbierkach, kde si teba vypýtali. U pápeža ešte nejsem. Nie je to úplne výtvarnícky tá najvyššia meta, a povedzme si. Ale je to Vatikán. Ale je to Vatikán. Bola by to zaujímavé. Bol by to odberateľ. Dobre, tešíme sa, že si tu, aj keď veľa vystavuješ v zahraničí, niečo s tým Slovenskom by si mohol vedieť. A možno aj v tých výtvarných otázkach, ktoré budú. Peter Cvik v mojom týme. Zuzi. Petrovi sme dali trošičku viac priestoru, lebo je to ten, že výtvarník naplno, ale ty si vlastne ilustrátorka tiež dosť naplno, to nie? Že to, teraz už ako je to u teba hudba, ilustrovanie? Išla by som, že aj viac by som chcela. Čo by si viac chcela? Viac výtvarná. Ešte tá hudba okrade však. Nie je vôbec, berem späť. Naozaj, že aj to ma baví. Teraz som práve v takom, že skôr hudobnom svete, viac píšem pesničky nové, ale idem znova si sadnúť k stolu, pretože chystáme s Petrom Naďom Peter Naď pre deti číslo 2. Uh-huh. Takže naozaj zase sa do tej detskej ilustrácie idem ponoriť. Viem, že tam boli mnohé také kontroverzie vo vašej spolupráci. Peter mal problém s tým, že si chcela znázorniť v ilustrácii Krauské Vemeno. Nebol s tým spokojný. Nebol. Ako sa chystáš s týmto pracovať ďalej, alebo prípadne bude Vemeno aspoň v dvojke? Bohužiaľ, Vemeno už nie. Už, nie, prečo? Už, kráva má kravatu, má Vemena. Ale ja myslím si, že niečo kontroverzné prepašujem do pesničky z Prayer Fryer. Takže na tie steny by sa dalo kadečo. V rožku niečo také úplne malé, že si to Peter nevšimne. A potom až na krste, že čo je tu? Čo tam... Geometrický útvar tu. Tam. Čo to je? V detskej knižke. Ja si nevšimla. No, tak no, dobre, tak na to sa píšem. Takže na toto asi tam niečo prepašujem. Super, ale ty, ďakujem veľmi pekne, ale ty tak krásne vzácne kombinuješ tú svoju extrovertnú a tú introvertnú svoju stránku, máš to takto vyvážené, to je úplne vzácne a obe v úžasnej kvalite, takže sa teším, že v mojom týme je Zuzka Smatanová. No, a... Sama Hošeka tiež poznáte, teda ja ho poznám ako skvelého speváka. Naozaj, ty si jeden akože z najkrajších hlasov. Zlata. Ale naozaj. A možno ani ľudia nevedia, že slovenský hlas, lebo ty keď spievaš, to znie neskutočne zahranične, takže ty máš tú zahraničnú akustiku. Ale to, že si výtvarne zdatný, to som pravdu povedať nevedela. Ty si ilustroval videoklip. Keď hľadáme to prepojenia s tvojou hudbou. Je to tak. Ja vlastne robím všetko kvôli nejakému zážitku. Uh-huh. Že sa vlastne na tom nejak tak zabávam a jedna z tých vecí bola ilustrácia klipu, ale väčšinou to vždycky spájam s hudbou. Napríklad
Ilustroval som veľa coverov albumov pre rôznych interpretov. Napríklad? A tak, môžeme niekoho poznať? Marca Cmorejová, uh-huh. Latka Cmorejová žena, má kapelu Maca a ano. Kapela Roka. Ano. Tak tam som vlastne ilustroval boli už dva tiež. Albumy uh-huh. a tak ďalej. Takže rád to tak prepájam. Áno, že to dáva. No dobrá, teraz ty si sa dostal na Vysokú školu výtvarných umení. Takže berieš aj staré kolena. Na najstaršie. Počkaj, to ja som videla tvoje kolena, hovorím si, tak staré kolena som ešte nevidela. A je to obdivuhodné, pretože ty si povedal, tak som sa rozhodol, že idem na VŠVU, ale tam sa robia náročné príjmačky, tam nevezmu hocikoho, takže aké bolo to tvoje konkurenčné prostredie, v ktorom si úspel? Bolo to veľmi drahé, musel som veľa zaplatiť. Jasné, a takže všetci sme, prečo som ja v tú televízii, Dano, prosím ťa, čo to sa nedoplatí. My sme vyštudovali ešte za klobásy. Ešte za klobásy. Neblázni. Ja som predtým študoval vlastne, že divadlo a jazzový spev mm-hmm. a cez tú koronu som si povedal, že neviem, či to má úplne zmysel, lebo predsa to vystupovanie nebolo nejak možné. Jasné. A tam mi to tak nejak utkvelo, že OK, že chcel by som sa ešte zdokonaliť vlastne vo výtvarnom umení. Tak keď som bol na prímačkách, tak prvá otázka bola, že či tam vôbec budem ešte chodiť. Tuto že... pánko, ktorý si chodí spievať. To ma že... ako keby naštvalo. Jasné. A mám naozaj, že 95% účasť. Snažím sa tam chodiť. Tých 5% chodí. Si kde? Tých 5% väčšinou vystupujem, alebo robím nejaké iné veci. Jasné, ale si v tom zodpovedný. Ináč, snažím sa. Výtvarník, keď chce fungovať, musí byť zodpovedný. To aj Peter hovoril, že on ráno vstane. A jednoducho robí, lebo o výtvarníkoch sú tie predstavy, že niekedy po obede sa zobudí, zapálí si cigaretku a ide zase spať, ale to musí byť veľmi disciplinovaná činnosť. Je to niekedy aj stres. Ja sa priznám, že mal som napnuté nejaké plátna, robil som jednu objednávku do Kán a mal som z toho stres a normálne, že prvé 3 týždne som sa nevedel toho plátna ani dotknúť. To nehovor, to zase vyzerá, že si nič nerobil 3 týždne. Ale postupne potom to nejak tak prišlo. OK, tak bola to prišlo. Bola tam tá cigareta a tak ďalej a vyspal som sa lepšie a už to bolo OK. A už to potom prišlo. Inšpirácia musí byť jasne, takže tie postupy sú rôzne. Držíme palce v tom výtvarnom, držíme palce v hudbe a aj v Milujem Slovensko. Samo Hošek v mojom týme. To je prednešný večer tým Adel Vincelovej. Zaujímavé, čo si povedal o tom strese, že sa dívaš na to plátno a nevieš začať? Že rozmýšľaš, že ako to vyzerá, keď herec chytí taký stres, Dano? Čo myslíš? Tak má text, že nevieš začať. Na javisko nevieš začať? Nevieš začať, treba. To tam je výhoda, že máš ten text. Áno, máš sa o čo opäť, že dostal si niečo. Nie, že by si improvizoval, no ale akože je pravda, že to musí byť asi fakt stres, že dostaneš zákazku, že namalujte niečo teraz a teraz sa postaješ pred to plátno, aby som ich nesklamal, tak čo to urobím? Ešte si dajú termín navyše. No, ja si to viem predstaviť, že to musí byť stres celkom. No. Keď je to hlavne teda zákazka nejaká. No. Nech sa ti páči, tvoj tým. Ja mám zaujímavý tým, veľmi pekne zložený, musím povedať, lebo mám tu že dve premiéry a dúfam, že nie dernieru, hej, Zuzka. lebo ty si tu už koľkatýkrát teda? Nie, ja som len druhý. Len druhý? Ja som bola za horolescov a teraz som za výtvarníkov. No tak ty máš toľko, no, ale idem k Simonke napríklad. Teda ty máš strašne zaujímavý príbeh, musím teda povedať. Ty si vlastne do 38 rokov robila v administratíve. Mm-hmm. Konkrétne, čo si robila teda? Asistentku riaditeľom. A v tej jednoho dňa si povedala, že a už dosť je asistovaný riaditeľom, sú to špiny. Idem si robiť niečo svoje vlastné, alebo ako to prebiehalo? Boli to úžasní kolegovci, ale moja duša už ma ťahala inde. Áno, a už si počas toho vlastne administrovania asi vlastne už áno, začala áno, niečo. Áno, jasne. Primárne sa venujem teda joge, s cerou máme jogové štúdio. Ešte aj toto k tomu, nech sa ti páči. Cvičíme jogu, terapiám duše sa venujem a malujem. Maluješ. Malujem. A maluješ dokonca takou zaujímavou technikou, že ono to je voskom, hej? Mm-hmm. Dobre, a teda nie len aj akryl máš, ale ten vosk, jak prebieha? Mm-hmm. To musíš nejako si roztopiť, alebo čo? Áno, stále zatepla, musíš to nahrievať a ešte aj s teplom to nanášaš. Nanášaš. A s tým vlastne pracuješ. Hej, no. Čiže napríklad ty akože v Dubaji vystavovať napríklad nemôžeš, hej? A mohla by som, keby ma oslovili, určite, jasne. Dobre, tak to môžem. A ešte ma zaujíma tá terapia, že ako sa dá skombinovať teda výtvarné umenie s terapiou, alebo ako to vlastne, a dokonca ešte aj s jogou, nebo daj to asi už nie, to už je. A v podstate telo, mysel, duša je všetko dokopy a... No ja to mám rozdelené, ale... Vlastne túto terapiu duše, to som si vlastne tak odžila na sebe, lebo terapia duše je niečo, čo aj mne veľmi pomáhalo a zistila som, že v spojení s týmto malovaním to prináša úžasné výsledky. Vymeníme si telefónne čísla. Simonka Sedláková v mojom týme, som veľmi rád. Zuzka, ahoj. Ahoj. Teba som tak už trošku načal, ale ty vlastne áno, ty si známa tým, že teda, áno, herečka, výborná herečka,
dokonca porotkyňa a tak ďalej, moja kolegyňa, s čoho mám veľkú radosť, krásna žena, to nebudeme ani hovoriť. Ale pozor, je tam ešte jedna oblasť a to je vlastne, že ty maluješ takisto, si maliarka. Kedy ťa to vlastne prvýkrát napadlo, že idem niečo presne, jak samo hovorí, že mám voľné celé plátno a idem si tam niečo hodiť. Pamätáš si ten moment? Pamätám si ten moment, mala som voľný deň. Okej. Okay. Nie, voľný... Čiže to bolo asi už niekedy po 30. Bolo to po februári a bolo veľmi sivo a mala som voľno a ja som vlastne išla úplne intuitívne do obchodu s výtvarnými potrebami a nezačala som vôbec skromne, ale kúpila som si také väčšie plátno. Jasné. A to mám dodnes, lebo zase ja akože chápem Adelu, hej, že netreba vytvárať zbytočne veľa predmetov, keďže ja ich nepredávam a ani ich nenanúcujem nikomu. A kde to máš tým pádom potom? No to však tomu sa zase... Že ja ich vlastne malujem furt v podstate ten istý obraz. OK. Nemaluje. Počkaj, toto ma ona chce zaviesť. Však ma chce zaviesť. Samozrejme, že klamem, pretože som v televízii. V televízii sa má klamať. Áno. No, nie, no tak ale robím tak to často. Tak povedz, som fešák, alebo či... Ty si, počúvaj ma, tvoja duša je jedna z najkrajších, ktoré som kedy videla. Áno. Ďakujem ti veľmi pekne. No nie, akože malujem, samozrejme, viacej už je ich, ale mne sa nechce chodiť ich nakupovať, pretože som lakomá, to kúpať, to je strašne drahé, tým, že to nedávam ďalej. A ja to malujem ako mandali, ja namalujem si obraz, strašne sa mi páči, odfotím si ho a premalujem ho. To takže vážne? Áno, oni sú veľmi hrubé, už niektoré. Však to je to presne to, že... A vymyslela som úplne konceptuálnu výstavu svoju, že existuje totiž to taký prístroj, ktorý vlastne dokáže prečítať, aký obraz je pod obrazom. Áno, to je pri starých majstroch sa to používa, aby sme videli, že čo zamalovali z tých nádherných svojich vecí. Moje obrazy nie sú pekné, ale ich tam veľmi veľa. Takže ja by som kúpila ten prístroj a tá výstava by spočívala v tom. To je, že ti to postupne odhaluje vlastne. Že tých 8 obrazov by sa takto premietalo. To je veľmi pekné, to sa mi veľmi páčilo, lebo si šporovlivý. Šporovlivá som, ekologická. Ale počúvajte, ak môžem do toho vstúpiť, Zuzi. Takto, aj moja mama je výtvarnička. Vyrastala som s výtvarničkou, teda celý život keramička. Ano. A ja vždy, keď počujem, že teda nejaký človek zo showbiznisu že začal malovať, tak si tak... Vždycky poviem, no, ďalší, super. A ja keď som videla, a keď som videla Zuzkine obrazy, tak si hovorím, že pozor, že to je fakt pekné. A hovorím, máme, mami, čo hovoríš na túto... Na túto Zuzu, že áno, že to je, že normálne, že krásna malba. To sú tak veľmi pekne malba. Čiže tá emócia mohla byť, ale i bola iná, bolo to, že ďalší, super. Ne? Ďakujem. Áno. Ale ja sa tak rada v tom ponižujem, pretože už som dobrá v toľkých veciach, že už... Áno, vlastne, čo je. Zuzka Fialová, dnes neponižujem, bolo týme. Tomáš, ahoj. Čau. Tomáš, čau, ahoj. Ty tak, ty tejto zostavi tak trošku akože... Vyzeráš trochu inak, musím povedať. No ja som zaspal, ale ja som si rýchlo hodil, čo som našiel v skrini. Ja, ty si vyzerá. Zaspal. Teraz večeru, tak mám tým pádom má pravdu. To my umelci, my spíme celý deň a potom deň. Večer. Počkaj, ty robím. To máš strašne zaujímavé, lebo ty si, že DJ, výtvarník, si vlastne robíš animácie dokonca, hej, robíš takéto krásne veci, čo máš práve v tomto momente na sebe. Ale čo ma strašne zaujalo, to, že si milovník bečkových filmov, hej? Áno, áno, áno. A to ťa inšpiruje nejaká tie bečkové filmy? To ma mega inšpiruje. Lebo to sú parádne príbehy, parádne zábery sú tam a je to... Je čo si, to... A čo si videl naposledy taký nejaký dobrý bečkový film, čo by sme vedeli odporučiť divákom, jak zlikvidovať čas svojho času? Pánečku, tak naposledy, čo som videl, dal som si normálne okružnú jazdu po Bratislave a to je slovenský film, ktorý vznikol pána Beka, neviem presne kedy už strašne dávno a je to, že Immortalitas. To je výborný film, áno, ten poznám. Immortalitas, ja ti môžem zase prepáč, to je výborný film, tá vera Karol Čino. Áno, áno, áno. Ale pozor, môžete povedať taký príhodu, že oni nečakali, ale na tej premiére sa všetci smiali a ono to nebola komédia. Áno, áno, áno. Ale to toľko len k tomu. Ale ja som sa videl výborný a môžete, Resident Evil nový je výborný, lebo tam strašne veľa tých zombíkov. Vieš, áno, tých, áno, áno. A ja som vždy chcel hrať jedného z tých zombíkov. Vieš, taký to je, vždy ma je túžba, ideš na to, vieš, a furt ho ich rozstreľajú tak ale, hlavu. A toto. Tak ale ono to je cool, ale celý deň tak žiť a tam musíš tie mozgy jesť a musíš trénovať. To je úžasné, ne? No, a v tomto si rozumieme, to sa mi veľmi páči, prídem k tebe niekedy na platno. Dobre, ale povedzme si, ako je práci, ty si aj DJ teda a najradšej robíš komiksy, hej? Komiksy, áno, to je, že môj najviac. To najviac, čo ťa baví. Ale máš takéto krásne veci a toto si mi povedal, že toto je vlastne ľudová... ľudová... To, áno, to je zase druhá vec, na ktorej pracujem a to tam sú ilustrácie, komiksy, aj videohrúšky, tam už niekoľko veľa rokov a to je, že tradičný slovenský cyberpunk.
Tradičný slovenský cyberpunk. A to sú ženy a muži v tradičných krojoch a majú všelijaké implantáty, všelijaké vylepšenia. A žijú taký modernejší život. A bublajúce oči. Bublajúce. Jasné. Dobre, ja ťa prosím ťa predstaviť, to je civilné meno a skús nám povedať svoje umelecké. Tomáš Cigar, môjom týme som rád. A umelecké meno, aby som to nepokazil. Eniak. Ale prvá časť? To je Arter, ale to boli Arter, takové... Eniak. Ale Arter bol iba... Jak to vzniklo? Arter vznikol iba kvôli tomu, lebo som si zakladal Facebook 2009 a musel som dať svoje meno. Jasné, som dať svoje tak meno. Okay. Tak som dal, že tak umelec, tak Arter. Tak Arter, dobre. Takže len Eniak. Arter, Eniak, v mojom týme som veľmi rád. No veľmi zaujímavé. Toto je pre dnešný večer tým Dana Dangla. Po našich týmoch dovolte privítať kapelu Milujem Slovensko Band dnes večer so Samuelom Tomečkom a Katkou Ščevlíkovou. Viete, že ste tu kvôli hre. Budeme sa hrať, budeme spoznávať, budeme súťažiť a budete získavať nejaké body a jeden tým sa stane dnes večer týmom víťazným a ten tým aj odmeníme tentokrát takýmto pekným obrázkom. Je to z chránenej dielne. Ďakujeme. No, tak poďme rovno hrať, nie? Čo? Poznáte hudbu? Pesničky. Ja tu mám DJ-a. Máme DJ. A tu máme DJ. A inak vy máte akého žolíka teda, no. Dobre. Lebo ja tu nemám dvoch spevákov, nie? Či? Dobre, no. Ale si sa nepochválila. No. Som sa ja aj tak inak Zuzka robí aj hudbu. Ale neblázni. Samo tiež. Takže... Ja som myslel, že iba úle maluje. Ale aké krásne. No. Ďakujem ešte raz. Znova. Zas a znova. No ideme hádať pesničku. Mám pre vás veľmi dobrú správu. Po čo? To som šťastný. Budeme dávať vždy, že 2 plus 2 body už teraz. Už teraz vždy? Áno. Čiže to je... Áno. To je 4. 2 body môžete získať za meno interpreta. Dobre. Uh-huh. A ďalšie 2 body za názov skladby. Otázka. Keď to identifikujete. Otázka. Pýtaj sa. Otázka, nech sa ti páči. Keď sa Dano, čo sa teda stane, asi prihlási a povie nezmysel. No. Dostávame stále len 2 body za to. Áno. Áno. Áno, áno. A keď sa Adela prihlási a povie... To sa nestane. Dva nezmysle. Sú to 4 body. Za každý nezmysel 2 body. Pamätaj si, že Adel vie všetky pesničky dočias, kým pracovala v rádiu. Tak. Áno. No tak schválne vyskúš... Čo je vlastne dodnes, ako teda, ne? No tak už je to teraz znova, ale už to už sa ťa na tak nenalepí. Iba nahráme rozhovor, ja neviem, čo medzi tým sa hrá, mňa to nezaujíma. Veď toto. To už funguje trochu inak. Ale táto pesnička z hodou okolností, a viac nepoviem, tá má toľko rokov inak, podľa mňa. Toto je veľmi bradatá pesnička. No, teda. Nech sa páči. Dobre. Hex, na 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 Som... To není vetroň toto. Snežný pluch. No, tak to by som nepovedala v živote toto. Zlatan to mimo, ale 2 body sú vaše, dobre. Začná tvár sa za tmavé stromy skrýva. Takto každý deň, keď nad mestom sa večer kloní, mám, v hlave mám, v hlave mám ten plán. Ja som oheň, vietor, vzduch, som ženský duší, snežný pluch. Keď kráčam mestom, všetky dievčatá mi vo očiach čítajú. Milé dievča, smiem sa spýtať kamže, kamže len. A viete o tom tento nočný čas, sú chodci náhodní. Hex! Presne sa to volá Som on.
A ten snežný pluh je vlastne, to je ten paralelný život tej pesničky. Vidíš, toľko si to o tých štyroch bodoch hovoril. No. Že zostali z toho dva. Ale v ponuke boli štyri. Tie prvé dva sú vaše, samozrejme. Blahoželám. Prichádza ale hra, ktoré môžete získať veľmi veľa bodov. Pretože za každý jeden úspech získavate 4 body samostatné. Volá sa strelnica. Kto si pamätá strelnicu? Je taká... Ano. To je stres. To až on zistí, čo je stres. Toto je stres. A keďže sme ju vlastne v tejto sezóne ešte nehrali, tak si poďme pripomenúť pravidlá. Začínate po dvojiciach, dobre? To znamená Peťo proti Eniakovi, alebo Arterovi Eniakovi, alebo Eniakovi Arterovi. Idete proti sebe. Ja vám prečítam nejaké slovíčko. To slovíčko môže a nemusí dávať zmysel. Vy ho zároveň uvidíte aj na obrazovke. Vašou úlohou je identifikovať v ňom prešmičku. Písmenko. Vždy je to prešmička písmenková. A tá prešmička je vždy v nominatíve jednotného čísla. Či ja vôbec nerozumiem. Preto budeme rozumieš? Robiť jednu ukážku ešte aj. V prípade, predstavujem si, že Eniak je úspešný, odstrelil Petra. Peter ustupuje, na jeho miesto prichádza Zuzka, tak to môžeš odstreliť aj kompletne celý tým. V princípe sa snažíte, aby vo vašom týme zostalo čo najviac členov, lebo za každého zostávajúceho člena máte 4 body. Pekne. Dobre? Dobre, môžeme si to úplne tak nesúťažne vyskúšať. Peťo, Eniak, zadanie znie vlka. Vytvor prešmičku zo slovíčka vlka. Dobre, Peter sa prihlásil. Vlak. Peter, a takto by si odstrelil Eniaka. Všetkým je všetko jasné? Ale sa to nestalo, hej? Nestalo sa to. Nestalo sa to, pretože súťažiť začíname až v tejto chvíli. Toto už bude naozaj na ostro. A neradíme si, hej? Ideálne by bolo neradiť si, samozrejme, ale čo mám s vami robiť? Budem pás tablet hádzať? Dobre, tak si radíme. Radíme si? Áno. Nenápadko. Dobre. To je ako... Presne takto. Strašne nenápadne. Dobre. Nech sa páči. Toto je prvé zadanie a znie... Chaos. Ha! Peter sa prihlásil. Socha. Vynikajú. Dobre. Zuzka, ideš ty. Zuzka na Eniakové miesto. Eniak si trošičku odstúpi. Dobre. A ty, Peťo, pokračuješ. Stále si v hre. Dobre. Tu je druhé zadanie. A zadanie znie natrie. Natrie. Vytvorte prešmičku. Tanier. Áno? Tanier. Pic ho dolu. Dobre, Zuzi. Zuzany oproti sebe. Nech sa páči. Zuzi. Tak. Tak, ďalšie zadanie, tretie v poradí. Tentokrát to budú dve slovíčka, ale nech vás to nemýli. Výsledkom v prešmičke bude jedno slovíčko, ako som povedal. Nominatív jednotného čísla. Zadanie tentokrát znie klamsa. Čo? Klamsa. Nájdite tam prešmičku. Ha! Slama. Slamka. Slamka je správne. Nenechala som sa dopriec. Peťo, len upozorňujem, že sa vám míňajú členovia týmu. Dobre? Sústreď sa, snaž sa. Zuzka sa zdá byť v tomto dobrá, tak naber odvahu. Živím sa tým. Ďalšie zadanie, nech sa páči, znie realité. Realité. Znie to francúzsky. Ha! Atelier. Ale toto bolo vyslovene z vlastnej hlavy. Nie, vieš. A tanier nebol úplne. Dobre. Prepáčte, ja len na našu obranu, on mi hovoril svoje telefónne číslo. Aha, je mi to jasné. A ty už máš jej? Ešte toto príde. Zatiaľ nie. Dobre, ja len aby to bolo vyrovnané teda. Dobre, Adel, nech sa ti páči. Skús to zachrániť. Akým výrazom si to povedal teraz? S výrazom... Takým, no nech sa ti páči, no. Náznak zúfalstva. To je presne ten výraz, čo hovoril môj kamarát, že mali strašnú žúrku a nepamätal si z nej nič a na druhý stretol susedku a hovorí, dobrý, a ona, dobrý. Dobrý. Tam je povedané všetko. Tak nech sa páči. Ďalšie zadanie v poradí piaté. A niečo s tým už urobte, hej? Pristaň! Tu je piaté zadanie. Tak, a gól! Môžeš povedať...
model. Katalóg, ale Zuzi, ty si zlatá. To bolo také, že... Je to počula to. A ja som to počul tu odtiaľ, to niekde. Tak toto bolo jedno krásne gesto. No tak... Ďakujeme. Ale to bolo pekné, lebo ja som to tu počul a videl som tie zúfale Anelkine oči, ale no tak počula som to, tak to poviem, no. A Zuzka to tiež počula a hovorí, čo dobre, bude. Dobre, čo dobre. Bude? Tak ale došlo k opačnej strelbe. Tak najprv stlačiť, potom jasne, povedať. Jasne. Tak, Simonka, nech sa páči. Šieste zadanie, či dedo STV? Čo? Či dedo STV? Vytvorte pre šmičku! Dedičstvo? To je ono! Áno! Dobre, ale toto bolo ťažké. Uvidím ja. Viete čo, páči sa mi to, lebo sme sa dostali až k úplne poslednému zadaniu a celkom ma táto hra baví. Máme kapitánov oproti sebe. No, prosím pekne. Hopky, šupky. Posledné zadanie, teraz sa to rozlúskne. Vlastne iba 4 body získate. No teda. A v ponuke bolo 16. A to ich máme my? Prosím, to ešte sa nevie. Aha. To sa teraz rozhodne o tom. Tak nech sa páči, opäť je to viac slovíčok, ale výsledkom má byť iba jedno jediné. Jak v nádobe. Jak v nádobe. Vytvorte pre šmičku. Odstrelte súpera. To je aké perfektné. Keby som vám videl do hlav. Jak v nádobe. To nedá nič vytvoriť. To sa nedá, neexistuje. Adel! Objednávka! Povedaný. Objednávka! Bravo! Bravo! No. Teda, ale jak v nádobe bolo dobre, ťažké, čo? Jak v nádobe bolo ťažké, toto vedeli. Oni ďakujeme aj za krásne gesto. Veľmi tak... Celkovo vlastne, akože, hoď ste to valcovali ako tým, tak tie 4 body získavajú oni. No, teda. No. Taká je pravda. Pekne si dal ten nevadí. Chaos na úvod. Teraz ponúkam 2 plus 2 body. Bradata? Keď bola v rádiu? Pozriem sa. Keď som bola bradata? Ale áno, ale áno, áno, áno. Ale máme tu novinku. No povedz. Úplnú novinku, perfektnú. Budete hádať pesničku. Kapela síce bude hrať, ale nebude to tá melódia tej pesničky, alebo len tak akože neidentifikovateľné. Ale vy na obrazovke uvidíte emotikony. Lebo čo si budeme hovoriť, veľakrát sa dnes už vyjadrujeme pomocou tých emotikonov. Ja. Takže vy uvidíte úryvok z textu, ktorý je vyjadrený tými emotikonmi a v tom úryvku je zároveň skrytý aj názov tej skladby. OK, ale čo teda hrá kapela tým pádom? Kapela len taký podmaštek. A to je na čo? Taký, ale to je melódiu. No, aby to nebolo úplne trápne, ticho. Je to z tej pesničky konkrétnej? Je to z tej pesničky, ale to nemalo by to byť veľmi identifikovateľné. Keď vám to dlho nepôjde, tie emotikony, ale ja si myslím, že na to prídete rýchlo. Ak vám to dlho nepôjde, tak potom kapela zahrá naozaj reálny úryvok a už ideme podľa toho, ako ste zvyknutí. Pripravení? Tak hovoríme si. Ja som z toho nadšený, z tejto hry. Nie, ja sa teším, ja som zvedavá, že ako sa dá s emotikonou vystavať. Teda. No to uvidíš. Je to perfektné, už to vidím a je to fakt dobré. Nech sa páči, kapela hrá. A vaše emotikony. Pozor! Tam s nami na stole. A to je Peter Nač. No kto iný? No, ja... Tak to sa to robí. Za zvodov od slzy a žiarovka špurká to zbožňované slnko múk. A my sa popálime o všetky svoje slnka a vydrží len dobrodruh. Dám si nohy na stôl a dolejem víno, nech dostanem to skôr do žil. Že keby som tak zomrel, rýchlo by mi došlo, ako som si pekne žil. Sám s nohami na stole, zrazu život ma prebolel. Sám s nohami na stole, zrazu dobre je aj to zlé. A to mi robí celkom fajn, znova na seba sa podotáj.
mesiac s nohami na stole, zrazu dobre je aj to zlé. A to mi robí celkom fajn, znova na seba sa podobá. Krásne získané prvé 4 body, blahoželám. Môžeme si ešte na chvíľočku vrátiť tie emotikony, aby ste to videli, lebo sme to tak nevysvetlili úplne perfektne. Že... Ale dobre to bolo. No, ako na to Dano prišiel a perfektne, pozrite sa, je tam sám, s nohami hore na stole, zrazu, tam to je symbol života, má, a tam boli ho hlava, má prebolel, no. No, no tak, to už ten záver je taký, to je taký rozpačitý, ale keď už vieš sám s nohami na stole a poznáš text, tak dokonca aj Dano vedel, že to je Peternák. To si zase prečo takto povedal? Lebo to pre teba preca legendárne vždy všetko Peternák. Aha, dobré, áno. No. To je pravda. Tým teda Peťa pozdravujeme a 4 body prideľujem Danovmu týmu. No, čo by to bolo za Milujem Slovensko, keby sme nemali kartičky. Ale dnes to bude aj ťažké, aj ľahké v jednom. Ťažké to bude v tom, že na kartičke budete hádať rôzny počet slov, ďakujem. Ľahké to bude v tom, že budete mať iba 10 kartičiek. Aha. No, ale vysvetľuj ešte. Ako inšpiráciu sme si pre dnešok vybrali takú dilemu, ktorú majú občas mladí ľudia, keď ukončia štúdium na vysokej škole. Kam ísť? Čo robiť? Do roboty napríklad. No. A... Alebo Cyprus. Tu je 10 činností, čo môžu robiť mladí ľudia po skončení školy. A... Tých možností je 10 až? Je. Napríklad dobre sa oženiť. No. Ale je. Určite ale tam je. Vyhradnúť banku. Úrad. No. Tak potom je tých možností. Za každé uhadnuté máte 2 body a budete to opisovať. Dobre? A slovne. Ťažké je to v čom? Že tam je, že tam veľa, je veľa slov a že by to mali povedať presne? Bolo by to ideálne, no. To je čudné. No poď. No, tak poďte bližšie. Je to čudné, ale tak toto je. Ktokoľvek má tip, tak bude hádať, dobre? Môžeme aj cez seba, hej? Jasne. Cez seba, jasne, aj túto oranžoví ľudia vedia. Tam máte externý mozog, môžete ho používať. A my tak potom pôjdeme tie isté kartičky? Tie isté, presne. Áno, Zuzka, samozrejme. Len v opačnom poradí, hej. Aby to bolo iné. Ale opačne. Takto to bude opačne, takto. Dobre, pripravení? Áno. Áno. Tak prvá možnosť, keď dokončíte vysokú školu, je opis. Ísť do roboty. Inak zamestnanca. Výborne. Tu je druhá možnosť. Pokračovať vyššie vo vzdelaní. Doktorát. Áno. Čiže povedz to celé. Ísť na doktorátske štúdium. Tak. Výborne, takže, ale toto je úplne že do bodky. Ľahká robota dočasná. Brigáda. Dobre. A zbúchať kvalitné CVčko. CVčko? Čiže inak... Úrad pra... No povedz to inak. Napísať životopis. Ale aký? Profesný, štruktúrovaný. Nie je zlý, ale... Je dôležitý dobrý životopis. Tak. Dobrý životopis, výborne. Ano. Rozšíriť svoje schopnosti rečové, takže preto... Jazykový kurz. Čo, ano, celé? Na jazykový kurz. Na jeho konci. Nie? Prihlásiť sa na... Na konci dostaneš, áno, čo? Na certifikáty. Áno. Výborne. Okay. Čiže alebo... celé to celé... je... Is... Na certifikovaný kurz. Alebo urobiť, teda, no to neviem. Atestácie. Na zdravotníctve. Jazykový certifikát. Áno, už to tam je. Získať jazykový certifikát, alebo sa spraviť. Áno. Urobiť si taký ten papír, ktorý súvisí. Vlastne, dobre, opak smrti je... No život, životopis. Nie. Dobre. Rodný živnostenský... Otvoriť si živnosť? Áno. Otvoriť si živnosť alebo založiť si ju. Dobre, to je v poriadku. Potom robiť niečo, čo je veľmi pekné, ale je to zadarmo. Niektorí to chodia robiť. Dobrovoľníctvo. Robiť dobrovoľníckú činnosť. Aha, dobre. Opustiť Slovensko, inými slovami. Áno, to je ďalšia možnosť. Tu máme 9. A potom urobiť, teda... Tak už nič. Zlepšiť si svoje vzdelanie v inej oblasti. No. Takže... Rekvalifikovať sa. Urobiť rekvalifikačný kurz. Výborne. Dobre, a 10. A to by som sa na to aj vykašľal. No veď áno, inak. Budovať komunitu absolventov.
akurát práce. Ježiš, ja som úplne... Ja žádam so všetkými. Skúsenosť to tak znelo. Tak už chápeš, prečo je to ťažké. No ale také to je zaujímavé. Ale dobrá správa, 18 bodov Adele. Wow. Idem k tebe. No poď, nech sa ti páči. Aj, sú to podobné hovadziny, hej? V princípe áno, a predstav si, našli sme ich ďalších 10, no. Však skúsim, páč. Akože, lebo oni hovoria, že nemáme často čo robiť, ale pozrite sa, koľko je tých možností. Aha. Nie každá súvisí teda úplne priamo s tým, že čo ste vyštudovali, ale je to jedna z možností. OK. Za každé rozlúštené máte bod. Opis, Dano, pripomínam. Opis. Nepoužiť kmeňové slovo. Tak, nech sa ti páči, prvé. Urobiť si voľno tak, že spoznávaš svet, čiže? Cestovať. Áno. Výborne, dva body. Založiť si vlastnú živnosť, čiže? Živnostník. Áno. Podnikať. Dobre, povedz si to len vy. Venoval som sa niečomu, ale idem vyskúšať aj niečo iné. Rekvalifikácia? Nie. No, jak to povedať? Ako, som pokračuješ som tej zubár, činnosti? Ale chcem niečo robiť iné. To nie iné, môžem použiť? To neviem, či je možno. Pokračovať. No, ďalej v tom, čo si robil. Daj si to na koniec. To je ťažké, nemôžem. To bohužiaľ nemôžem. Ježišmária, do keľu, jak toto povedať? niečo... V tej istej oblasti riešiť niečo iné. Atestácia? Nie, v tej istej oblasti nemusí to byť doktorského, môže to byť kompletne na novo. Niečo. Hej? V tej istej oblasti, áno. Manažovať to? Nie. Pokračovať v tom, čo ste robili 4 alebo 5 rokov. Keď, ja aj študovať doktorantúru si robiť. Nie. To už bolo. Povyšiť. Je to iná oblasť. Iná oblasť. Dobre, už to dobre hovorí. Marketor toho? Nie. Toto isté, to prvé, čo ste povedali, len iná oblasť je to, akéby. Toto isté, čo ste prvé povedali, bolo... Tak, dobre, zasekli sme sa. Poďme ďalej na iné slovíčko. Poďme na okay. To. Dobre. Snažiť sa osamostatiť od rodičov a... Oženiť sa. Ale tá ubikácia, kde si... Odsťahovať sa. Čiže, inými slovami... Prenajací byt. Inak, no... Ale aby to bolo už nie bolo, rodičov, áno. Ale... Hypotéku si zobrať. Tam to zaznelo. Vlastné bývanie, áno. No, toto je pekná hodnosť. Okay, venovať sa na internete a mať veľa lajkov, čiže byť... Influencer. Dobre, stáť sa influencerom. Snažiť sa ísť do takej, na internet alebo niekam, kde ti potom oni zoženú... Profesia. Ty sa dobre... Tam išlo Danovi o to, aby vám vysvetlil, no, že ale... ísť študovať ďalší odbor. Pokračovať v tom, čo ste 4 alebo 5 rokov robili a snažili sa... Musíme to ísť ešte raz, lebo naši kamaráti sú smutní. No, dobre, tak to je 8 bodov, Dano. No. Ale super, Dano! Asi zaškrtím to gramu. Mne sa to páčilo. A nemám pocit, že by si robil nejakú chybu. No nie, lebo nemôžeš povedať študovať odbor, nemôžeš povedať nič, tak to no. Je také, no. Tak... Ale nebolo ale to tam... by som ja vedel. Nebol tam úrad práce? No bolo tu zaregistrovať sa v pracovnej agentúre. Ale k tomu sa nedostal. Založiť si rodinu ešte. To som hovorila, nemohli by nám to povedať. Ale to som vám nedával. Spraviť si vodičské oprávnenie, alebo doučovať iných. Ale nikde nebola tam možnosť, že ísť na úrad práce. Lebo je plný. No lebo... Už nemáš kam. To je Danov účet. Minule som Danovi posielal nejaké peniaze, sa mi vrátili, že už má plný účet. Nech sa banka prijímať. Škipy. No. 18 získala Adele, 8 získal Dano. Čo teda znamená, že 12 bodov má Dano a vo vedení je Adele 24. A môžeme ísť na pesničku, lebo tuto pod pultíkom mi skúčia 4 body. Normálne tak chcú hrozne ísť k niekomu do týmu. Že wow. No. Toto je tvoj paralelný život. Sa rozprávaš s bodíkmi. No, oni mi tu tak chodia, vieš, ma tak šteklia po nohách. No. Hey, nie, to nebudú bodíky. To nie sú body. To by som inak riešila. No, by som riešil s nejakým kardiologom toto. Hey. Ja som myslel, že povieš, že na gauči sa to rieši toto. No, nech sa páči. Meno interpreta a názov skladby určite ju poznáte. Musíte ju poznať. Dobre. Chcem prideliť 4 bodíky. To je
Počkaj. Môj Bože. Áno. On to vie. Ja som to počul 5 krát, Dano. Dano sa hlaspí to. Ja som to normálne. Ja to normálne. Ja som to svoje lávy do ryti. Ale dobre. Postal sa a povedz to. Ale bol som 2 sekúnd do ryti. Bolo to perfektné. Tuto pánovi ďakujem, lebo... A ja hovorím, že... Ja som si hovoril, že keď na mňa kričí, že môj Bože, si myslíš, že ja som idiot, že to neviem. Môj Bože! Veď to je Katka Knechtová! Chápeš, že on, čo som urobil pre Boha? Ďako. Môj Bože, Katka Knechtová, chápeš? Som sa zlákol, ty vole. No. Ale pravda je taká, že teda je to naozaj Katka Knechtová, ktorá nezaznela, ale môj, môj Bože zaznelo. No, dobre, no. Môj Bože, dobre, tak dva body. A vyhrali sme? Áno! Dva body. Má duša si tá útrapu, môj život priblížil sa k prázdnu. Tam, kde jen úzkost hlasu zaznie, tvár štech teď má, co do jam jdu. Tam, kde je tma, ač ten je bílý, jsem, jak bych žádné neměl síly. Můj Bože z hlubin zavolám, úzkostnou modlitbu moju slyš. Ve smrti zpívám ruky prázdné, ať moju prosbu vyslyší. Katka Ševlíková a Samuel Tomeček. Ďakujeme krásne. No, tak škoda, že ste aj za tú Katku Knechtovú nezískali dva body. Nevadí, som v strese ešte furt. No. A niekedy dva stačia. No, dva sú vaše. Ďakujeme. Dobre. Ono sa vlastne hovorí, že keď niekomu darujete darček, tak je v tom kúsok kumštu, hej? Musíte ten darček vymyslieť. U nás ten darček vyzerá štandardne, vždy vyzerá rovnako a vždy aj skončí rovnako. Ideme hrať narodeniny a najbližšie k dnešnému dátumu vysielania má narodeniny Arthur Eniak. Áno! Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Eniak, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Eniak, veľa šťastia, zdravia. Všetkých vás srdečne vítam na nejakovej narodeninovej oslave. Ono to vyzerá, že je to taká zábavka. Tu v skutočnosti je to teda naozaj neľútostný boj o body. Vy sa snažíte získať bod, ktorý mi tu skučí pod stolom. Hej. Stále? Hej. Už zasa. No. Za správne odpovede získavate tie body. Ja kladem otázku. Keď vieš odpovedať, odpovieš. Keď nevieš odpovedať, povieš neviem. Dám ďalšiu otázku. Keď odpovieš správne, posúvate po ľavej ruke. Neotáčajte to k sebe, ani nijak, ani na nikoho iného, pretože ten darček na konci vybuchne. Ten, komu vybuchne na kolenách, ten pripraví svoj tým o bodový zisk z tejto hry. To je všetko na povzbudenie. Už viac nemám motivačných rečí. Ideme hrať? No tak poďme, no tak čo? Tak poďme teda, nech sa ti páči. Prvá otázka. Kostol svätého Michala v Dolnom Hričove sa prezýva aj Slovenská Sixtínska kaplnka. Vo vnútri totiž nájdete malby výtvarníka Vincenta... Doplňte meno. Ložníka? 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 Skoro ako rohlíka, keby si povedal. Ja, áno, je to Vincent Hložník. Dobre, tak posun ďalej. Ľuška. Čo alebo kto je to žerucha? Paslina. Mzda? No, bylinka, no. Jedlá, treba to prečítať.
Ktorá inštitúcia sa skrýva pod skratkou SAV, SAU? Aha, to sú tí vedeckí pracovníci, Slovenská akadémia vied. To je presne ono. Oh. Vedel by si mi povedať, že či dáma, čo sedí po tvojej pravej ruke, získala niekedy vo svojom živote ota? Áno, získala. Dvoch má doma, hej. Hej. Áno, dobre, posúvaj. A vieš, čo to je? Ale vieš, že to máš doma. Sympatický Nemec. Nech sa ti páči, Simonka. Máme tu obrázok. Na obrázku je východoslovenské mesto, v ktorom sa nakrúcal Oscarový film Obchod na Korze. Na ktoré mesto sa dívame? Kde sa nakrúcal Obchod na Korze? Kľudne stačí povedať, neviem. Dám ďalšiu otázku. Bolo to v Sabinove. Dobre. Má sa pozerať na loď. Ako sa volá herec skrytý pod prezývkou Šoko? Tabaček. Áno, Juraj. Má aj krstné meno. Juraj. Juraj Tabaček, správne. Šoko, pozdravujeme ťa. Keď nám tiká časomiera, tak nám tiká s akým i? Prosím. S akým i tiká časomiera? S tvrdým. To, keď si budeme týkať, my dvaja. S Mekým. No áno, tak ono boli až dve možnosti teda. Dobre, tak. Ktoré naše pleso je rozlohou najväčšie? A je sa volá, že veľké. Srbsk, nie, veľké Hincovo pleso. Ale nebrázni, no naozaj, je to pravda, dobre. Aká je cena ročnej diaľničnej známky na Slovensku? 100 litrov, čo ja viem, ja neviem, koľko je ročná. No koľko stojí ročná známka? Podľa mňa 60 eur. Dobre si to počul, nie si hluchý. Ja to neviem, posúvaj, fakt to kupujú otroci. Ale aj ty to musíš mať. Ty to musíš mať. Pred koľkými rokmi bola založená Vysoká škola výtvarných umení? Plus minus 7 rokov. 62. Nie. 350. 74. Dobre. Kto je to? Nebola si v tolerancii. Dobre. Dobre. Kto je to plochodrážnik? Prestaň mi dávať takéto otázky už jak minulé. To je taký športovec podľa mňa. Áno, pretekár na plochej dráhe. Posun ďalej. Ako sa volá najvyšší hraničný vrchol medzi Slovenskom a Polskom? Medzi Slovenskom a Polskom vieš na ňo vyliezť z dvoch strán? Poväčšie nevieme a poďme ďalej. Neviem. Rysy sú to. To bol Albín Brunovský. To vieš. Maliar. No tak posúvaj ďalej. Dobre. Čo nikdy nerobí s prehrami správne dievča v texte rovnomennej piesne Mariky Gombitovej? Čo robí, čo? S prehrami. Čo s nimi robí? Ale pozri, aký dámsky výbuch dnes dostala ta Zuzka. Správne dievča, čo robí? No, jaké? Chyby neráta. Ona chyby neráta. Ani som nevedela. Ani to ani som nevedela. Čo robí s chybami? A toto bolo také... Však! Toto bol taký slabý výbuch. Akože za každým tu máme také, že úplne sme ohlušení. A teraz, Zuzka, tebe tak decentne. To bolo len také... Také puf! Lebo Zuzka je taká vznešená, to si to nedovolí. Áno, áno. Chcem vidieť ten spomalený záber, lebo to tam bylo také... No, a takto 9 bodov ste získali. Pozri sa. No, nech sa páči. No, vidíte. Tak sa mi to tak nejak hovorí, že prehrávame. Ale už iba málo prehrávate. Pozri sa na to. Boli narodeniny. Tak nebudeme vyhrávať už. No a to sa stane o chvíľočku, lebo v tejto chvíli má Danov tým 23 bodov. Adel iba o jeden viac. A ja tentokrát 2 body ponúkam. A keďže som slávnostne oznámil na začiatku dnešného Milujem Slovensko, že prechádzame na štvorbodové hodnotenie pesničiek, za túto môžem 2 body prideliť iba z jednoduchého dôvodu. Že? Lebo poznáme len jej názov. Aha. Nech sa páči, toto je ona. Dobre. Prečo Simonka? Som ťa, dievča, ľúbil? Ja by som ťa, dievča, ľúbil. A to by sme povedali, že to je Duchon, nie? Nebude ona. Nie. Nie? Nie. Prečo si to dievča stlačilo? Sa volá prečo sa... Áno, tak sa to volá. Prečo som ten čudlík stlačil? Tarara. Teraz sa mi všetci smiali. Ale no. Nie, to bol veľmi odvážny. Dobre. Odvážny ťah. Odvážny ťah. My sme na teba píšni, perfektne si to urobil. Ale nebola to tá pieseň, takže 2 body Adel. Táto sa totiž volá Tam okolo Levoči.
tam že voda točí. A kera nemá frajíra, kera nemá frajíra, kera nemá frajíra, na niekto nejskočí. Opäť raz jedno krásne potvrdenie toho, koľko múdrosti, láskavosti a dobroty je v našom folklóre. A koľko slobody, že žena naozaj môže naplniť ten svoj život len ak má nejakého frajera. Inak nech sa zabije. Inak je to... Utopí! Utopí! Ja poznám úplne inú verziu tejto pesničky a tá sa spieva Kera nemá frajera, Kera nemá frajera, Kera nemá frajera, Kera nemá frajera. Ale tá sa spieva až pri ohni a je to tak od 1-0. Tak, a dokola. Dva body pre vás. Ďakujem. A teraz bude veselo, lebo prichádza jeho veličenstvo. Puk, na rade je naša mapa. Je pravda, že predtým, než som povedal, že teraz bude veselo, mi preletelo hlavou, že teraz bude hanba. Tak, ale hanba rovná sa bude veselo. Som sa zautocenzuroval, hovorím, nebude hanba, určite to uhádnete. Vy budete teraz musieť identifikovať najskôr nejaké miesto, či už z tajničky alebo z obrázku, a potom ho ešte aj správne umiestniť na našom krásnom Slovensku, bez riek, bez pohorí, preto je to také komplikované samozrejme, lebo nemáte veľa vodítiek. Takže začneme. Je to také jazero, veľmi známe jazero. Na počudovanie sme ho tu ešte nemali. Hádať ho budete z obrázku, ten sme rozštvorčekovali na viac časti. Je to taká mozaika, bude sa postupne odhaľovať. Keď budete vedieť, o čo ide, prihláste sa za správnu identifikáciu bod, za položenie ďalšie 3 body. Je to nádherné miesto inak. Bol som tam niekoľkokrát. Tak. Viem, to je super, to si nám pomohol. A každému to odporúčam. A čo si mal na sebe, keď si tam bol? Turistické oblečenie. A ako dlho si tam išiel z Bratislavy? No. Toto inak bola dobrá otázka. Takmer som ti odpovedal. Ale som sa zasa zautocenzuroval našťastie. Ale z Bratislavy musíš kúsok cestovať. Nech sa páči, to je tá fotografia. To je krásne, jazero. No mám aj lepšiu fotku. To je mobilom. Ale toto miesto presne poznám, inak viem presne, kde to je. A tiež som to tam z toho miesta fotil, lebo je to tam veľmi pekné. Nikto nič. A to je jazero? Myslím, že jazero? Áno, to je jazero. Je to pleso? Je to jazero a má také, a tak špeciálne sa volá. U nás to nikto nevie. Fakt vôbec nikto? Toto je ja, však to nemôže to byť pleso. Ono tam ešte pokračuje potom trošičku. Toto je taký, to je taký stromy okolo začiatok. Ak neviete, dáme tajničku. Dobre? Nič, poďme nešpekulovať, dáme tajničku. Ale... Písmenkovú. Písmenko. Hej? Nech sa páči. Stále za jeden bod, keď to uhádnete. Stlač. Stlač! A to je divný pohľad. A prečo? Akože toto mi povedzte, ako z toho obrázku ste to neidentifikovali. Zase skoro, že stlač. Tu je niekoľko pomlčiek. Ale pozor, tuto ma, ale prečo ste opäť nekričali môj Bože stlač? Môj Bože stlač! Stlač, morské oko, môj Bože. Ale toto bol čo za pohľad na morské oko? Vieš, čo to je? Ja mám pocit, tam je prítok. Tam je, to je ten prítok, aha, tak to tamto začína. Tak. Hej. To je pohľad od toho ja miesta. Viem, kde to je. A ja. Viete, kde to je? Ja viem presne. Tak to položte, nech sa páči. Vieš čo, ideš? Ja mám veľký zádok. To ja ale chceš ísť tak dále. No však budete mi radiť, nie? No, dobre, jasné. Tak poďme spolu. Ja tak poďte. To trafíme. To je, jak je úplne. Trošku je to podľa mňa nižšie, ale... Dobre. Tam si nakrúcala. Áno, my tam totiž tam... Tam si nakrúcali, ja, áno. Som tam tiež bola, lebo sme tam točili film Čiara.
Tak, aj sme tam dlho bývali, takže tak, je to tam tak, krásne. Dúfam, že sa dobre strafilo. Nádherné miesto. Aj tam na hranici s Užgorodom. A ako vravím, naozaj z Bratislavy kus cesty. A všetky tie zábery, to bolo z Morského oka? Čo sa tam aj zabíjali ľudia pri tom? Tak, ako nie, tam, čo sa topili? Tí, čo nemali frajer? Tak, tak, tak. To bol nejaký kameňolom inde. To bol kameňolom na Ukrajine. To bolo na Ukrajine. No, dobre, tak Morské oko. Ale ja myslím, že by ste to aj mohli trafiť. Aj. Ukážte nám ho reálne, prosím. Dobre. Ešte jemnúčko ďalej. Ja milujem Slovensko totiž. Milý Dano, 4 body vám za toto pridelujem. A rád by som len upozornil na jednu danú skutočnosť, že predikcia budúcnosti bola absolútne jasná, Eniek. Dúfam, že je ti to jasné. Práve sa otočilo poradie. Áno. 26 Adel vo vedení. Dano, 27. V druhej tajničke budeme doslova na kraji našich možností, lebo budeme hádať známy hraničný priechod. Ty vole. To zase... Bude to z tajničky a keď ju rozluštíte, máte bod. Ak aj položíte, máte ďalšie 3. Známy hraničný priechod. Známy. Berg. Tak pozrime sa na tajničku, či tam Berg sedí. Ak áno, tak sa rovno prihlas. Ježiš. Berg niekoľkokrát. Niekoľkokrát. Vyšné nemecké skúsim. Vyšné nemecké, hopa. To neveríš. Vôbec neviem, kde to je. Prepač, to bola z mojej strany zrada. Ja som teraz... To je tu. Kde to je? Tuto to bude. Nerobím nič, že? Jaj, dobro. Toto nebolo naplánované, že to dostaneš tak rýchlo, čo? Ten puk do ruky, ale... Nenapadlo mi to v rýchlosti, ale ja som tam bol z hodou okolnosti pomáhať. No, takže ale je to nádherné, ako sa od Javoriny posúval postupne, hej? Celou Oravou to prešlo, Kysuce tam, všetko, všetko... No dobre, však to už nemusíme ani toho ukazovať, neviem ďalej, čo máme? Ale tak akože len tak symbolicky, aby sme sa teda dozvedeli, tak prosím. Tak dám aspoň, ukáž, že vieš, kde to dobre, je. Tak daj nohu, no. Akože, že vieš, kde to je. Ne, pohode, že tu je to. Takže dobre, máš nohu teraz vo vyššom nemeckom. Hlavne no. V marci dobre, to všetkých prekladí. Ukážme si, to máme 2 možnosti. Ho! No len... Ako sa hovorí, včul si múdry. Nepadol ste tej rýchlosti, no. No, vidíš to. No. Ale tento spôsob ukladania sa mi páči, že tak pretancuješ. To tak perfektné. Ale vieš čo, že by sme mohli aj nohou. Prečo to nemôžeme nohou niekedy, že len tam tak akože dáš? Ale prečo aj gombík nestlačame nohou? Aj vieš, no, prečo celkom že tam máme dáš... tie nohy strašne neaktívne čelom, v tejto. Čelom. Inak, čelom, no? Ja to s mojim nosom no? Nebudem vyvoveť. To je akože to... Tak ty špičkou nosa. Myslíš, ty mala také pramienok. Viem. Ale konečne mi hovorili, že to sú ozajstné boje v tom. To sú ozajstné boje, hej, teraz je to také... Dangl s Vincevou idú bomby. No, ale však dajme aj normálne jedným, že zápas, súboj, túto vzťa. Ale v bláte. Vyčkajte, aj taký diel bude podľa mňa. A vieš čo, že za pravdu. Dobre, za pravdu sa každý... Čo tam? Čo, jak to je? Sa každý bije. No? To príde v narodeninách na teba také. Dobre, bodový stav aktuálny. 26 Adel, 28 Dano. Je to jasné, jeden bod za rozluštenie tajničky ste získali. Takže 28-26 je aktuálny stav. A nech sa páči, ponúkam posledné 4 body za pesničku. Čo robia tie 4 body? Oni si tak škrapkajú nôžky, ja to tuto vidím. Skúčia tu dolu, skúčia, no. Tak chcú ísť k vám. Nech sa páči, toto je tá pesnička. Dobre, Zuzka. No name, ty a tvoja sestra. Ale ty si aká dobrá. Zoza. Na svete sú veci, čo sú krásne.
Tvoja sestra mi ich dala, to je jasné. To, čo mi ty dávaš, to je málo. Opýtaj sa sestry, čo sa stalo. Tak sa pýtam, pre ktorú mi srdce pije. Kvôli tebe dýcham, no kvôli sestre žijem. Jedno, čomu verím, sú tvoje sestry veri. Jedno, čo ma mrzí, si ty a tvoje slzy. A ty a tvoja sestra. No ale takouto zapeklitou situáciou sa lúčime s pesničkami. No, Zuzi, no. Ďakujeme, že si to uhádla. Ja som to tu skoro rozbila. Veľmi pekne. Teraz budeme musieť prvý hádať vo finále. No. Lebo máme viac bodov. Áno, tá naša taktika úplne vychádza. Takto sme to chceli. No, to máte tak prešpekulované celé, akože to by človek ani netušil, že to tento tým tak dokáže. To sme si včera hodinu volali. Kvôli stratégii. Kvôli takejto veci hodinu. No. Ale sedí to, hej, hej. Aj, tak, vieš, víťazstvo v Milém Slovensko, čo už môže byť vácej? Málo čo. To tak... Možno to, možno to zdravíčko. Možno. Ale... A mať toho frajera. Mať frajera. A mať toho frajera. Lebo na čo sú ti body, keď nemáš toho frajera? No ale ináč, aj keď nemáš body, by si sa mal zmárniť. To je tiež... Ako... No. Ideme hrať. No, dobré. A ideme do finále, prosím pekne. To je dobrý že, nápad. Či som si dobrý lístok kúpila, potrebujem. Pristúpil niekto? Pristupujeme. Dobre, dobre. Všetci majú lístky? Ale ty stôžeš na našich bodíkov. Ešte ich toľko je pripravených, pretože teraz ideme s bodovým stavom Dano 28 a Adel 30 rovno do finále. To nejako to v tom našom finále bude fungovať. Vítajte v ňom. Už ste sa do neho úspešne prepracovali s bodovým stavom 30-28. To už som konštatoval. Budú nasledovať teraz tri úlohy. Väčšinou sú to úlohy štatistické. Dozvieme sa nejaký zaujímavý údaj. Jeden tým bude tipovať, druhý sa bude vyjadrovať k tomu typu. Ten, kto bude bližšie k správnej odpovedi, ide točiť kolesom. Všetko je jasné. Mm-hmm. Tak koľko poďme. Koľko bodov ťa svrbí teraz? Prosím? Koľko bodov ťa svrbí teraz? Mm. Taký akože odhad, aby sme vedeli, že o koľko čo bodov mi tu skučí pod pultíkom? No. Takých 15. No, nemôžeš zvedavý, ich trošku udupať, že by ich bolo menej. Tak. 3. Tak, 13. Neviem, oni zasa budú rásť. Prvá téma je spojená s obdobím, keď vlastne všade vonku ešte zúrila korona. Niektorí sme svoje povolania takmer vykonávať nemohli. Iní zasa si museli zvyknúť na nové pracovné podmienky, na tzv. Home office. V roku 2021 potom jeden portál zverejnil zaujímavú štúdiu, kde zisťoval okrem iného aj to, nakoľko by ľudia aj po skončení toho pandemického obdobia boli ochotní pracovať z home office. Tí, čo už teda ten home office zažili. Čo to zažili, hej? Tak, či by tom pokračovali. Keď korona skončí, že či by sa im páčilo zostať doma vlastne na gauči a všetko si to robiť len tak z domu. Tí, ktorí to mohli vykonávať. Koľko percent ľudí by po skončení pandémie chcelo pracovať z domu? Mm-hmm. Koľko percent ľudí? Ale to ja viem. Aj po skončení pandémie. No, aha. Myslím, že viac ľudí chcelo sa vrátiť aj do práce, že také boli aj... 47? 43, dáme 43. Dobre, dáme 43. Dáme 43. Však čo, neviem. Slovenské. Dávame číslo... To sa mi páči. Dávame číslo 43%. Dobre, ja to nekomentujem, ani sa na to nejako netvárim. 43% dali. Vraj jednoznačne, že viac. Si myslíme, že viac. Áno, že viac ľudím to zachutilo toto. My si myslíme, že dokonca až okolo takých 65%, ale dajme to nižšie, aby sme aj tak budeme bližšie.
Však vystačí, keď viac poviete. No, tak. No. Pýtali sa len ľudí, ktorí teraz s tým home officeom mali svoju skúsenosť a pýtali sa ich teraz, či by chceli naďalej zostávať iba doma. No tak 43% vravíte a vy, že viacej? Áno. Že no. Ešte viacej? Až 80%? Nie. Ale 60% už, že áno? Tak, sme tak. Si mysleli. Ja. No je to zaujímavé. Že akože máte pocit, že ľuďom tá práca z domu zachutila? Áno, ja si myslím, prepáč. Uslintaní kolegovia, šelijakí spotení. Vieš, akože to je, na čo by si sa s tým stretával, vieš? Je to prekvapujúce výsledok tohoto prieskumu. Asi aj mňa to prekvapuje. Medie. Ale zďaleka sa im to tak nezapáčilo. Akože ľudia sa tešia, že môžu ísť znova do kolektívu, znova do práce, znova sa niečím nakaziť. A tak proste užiť si to. Po tých uslintaných kolegov. Kolegov a zasa dostávať nejaké nevhodné narážky a takéto. Proste, lebo doma je nuda, príšerná. A dopravná zápcha, rozčulo. Tak, všetko. Žiť normálny život v zápche. A, tak, iba 8% ľudí odpovedalo, že by chceli zostať doma. Vidíš to? Tak to znamená, že idete krútiť. Ideme, chcel by niekto krútiť kolies Zuzka? Ne? Áno, nech sa páči. Chcela by som. Ide Zuzka. No poď Zuzka. A nezrotuje ma to tam do toho? Musíš to pustiť, pustiť potom. Asi iba dvoch ľudí to zatiaľ vcuclo. Takže... dvoch to vcuclo zatiaľ. Tak... Mali sme tu raz jedného škrečka, ktorý tu tak behal. Čiže môžem? Áno, áno. No môžeš. Čiže som ich ja zadupával. Vidíš to? No, to vás neudopal tie čísielka. No veľmi nie. Joj. No lebo tak, to bol taká šokujúca informácia, že len tých 8%. To je ináč prekvapivé, fakt. Je to prekvapivé. Ale... zmenil sa nám celkom utešenie bodový stav. No to som si šimol teda. 28 Zuzka bodov zabrala, Danov tým a 55 Adel. No. Máte v tej Zuzke normálne, že akože horúce želiesko také v tom toto týme. Toto sme si Zuzi netelefonovali, ale mám pocit. No. No ako to máte teraz dohodnuté? Lebo Zuzky, prichádza ďalšia Zuzky, finálová úloha. Že sa úloha. Budú pripočítavať moje roky. teraz je čas to otočiť. Zverejním už, priatelia. Zverejním to a nech sa to zároveň počíta. Kráľovná anielov. Tak sa volá jeden obraz. Nie je to hociaký obraz. Je umiestnený vo františkánskom kostole Jána Evangelistu v Bratislave. Bol namalovaný približne niekedy v rokoch 1730 až 1740 a nechybalo veľa a nikdy sme ho nevideli. Vďaka obetavým odborníkom a dobrovoľníkom trvalo neuveriteľných 6 rokov, kým ho zreštaurovali a vystavili do spomínaného kostola. A viete, prečo im tá rekonštrukcia a reštaurácia trvala tak dlho? Je to najväčší barokový obraz u nás. Úplne najväčší. My ho tu máme aj na fotografii. Pozrieť plátno? Sa naň môžete. Tak to vyzerá. Fresk. Keď plátno, tak natiahnuté divne. Vidíte to? Mm-hmm. Dobre, a ja sa pýtam, koľko metrov štvorcových má najväčší barokový obraz na Slovensku? 6 rokov práce. Kokos, to je slušné. No? To je nádherné iné, čo? No, dobre, dobre. Dobre, máme. Áno. Nechali sme si to tu tak okom zmerať jediným aktívnym maliarom. Aký je tvoj najväčší obraz? 5x4. 5x4? Metrov. Fakt? A to je ten obraz, že spomienky na detstvo? Také, spomienky na detskú víziu. Na detskú víziu. Aha. No, ale to je teda iný obraz. A ty si povedal, že toto by mohlo mať viac, že dávame, že 33. 33 metrov štvorcov. Taká menšia garzonka, áno. Baroková. No pozor, sa smieš. No, tak poď. Dobrý tým je to ináč, mimochodom. My sme veľmi, veľmi blízko toho. My sme rátali, že 6x6 by to mohlo byť cirka, čiže 36, takže by sme mali asi dať, že asi trošku. Predpokladáme, že tie bytosti mali byť namalované akože životnej veľkosti. Preto by to mohlo asi viac trošku, že? Či ne? Ja by som vždy dala viac. Áno. Raz to musí vyjsť. Čo vy hovoríte? Á, tak sme sa zhodli, že viac. Akože bude to asi o niečo menej, ale viac to bude. Dobre.
A budete dávať vždy viac? Vždy. Vždy, dobre. Tak sme si zvolili. Ani sa už nemusím pýtať potom pri tom ďalšom kole. Tentokrát to opäť nevyšlo. Á, super. Obraz má rozmery 500 x 565 cm. A jeho celková plocha teda je 28,25 metra štvorcového. No, ale teda naozaj impozantná maľba. Ale zase idete ku kolesu. Nechceš si... Poď, daj. Peťo, poď ty. Adela. Dal si tento, ale ako chceš. Ale tak ty idem. Si poď, dal odhad. Idem. To bol tvoj tip tak trošku. Po tomto tvojom točení pripíšeme aj moje kilám. Tak ideme na to, hej? Nech sa ti páči. Vší silou? Vší. Ja už to vím, nula to bude. To bude nula, jak oči. No, hej, ha! Ešte? No. Aj nula by bola lež. A komu tým prospiejete? No nám. No vám. Im. Správne, im. Toto je radosť veľká. Pozrite sa na to. 28,65. Situácia nie je beznádejná, no, je. Ale začína byť zložitá. Začína byť komplikovaná. Ale sme pri tretej otázke a vy viete, že dievčatá ešte prinesú stovku. Ale prinesú aj smrtku, takže aj 100 bodov môžete získať. 50 by vám ešte pomohlo. No, ale tých možností už ďalších nejak veľa nie je. A najmä, ak dáte znova viac, tak... Tak ani sa tam nedostaneme, no. Tak sa budeme spoliehať na kolegov nejakú. Smrtka, stovka sú na kolese, je čas privítať nášho dnešného hostia. Inak už tu raz mal byť, vtedy COVID zasiahol. Tentokrát som veľmi rád, že žiadna choroba mu život neskomplikovala, môže prísť. Privítajte, prosím, Mateja Piscu z Krakovian. Matej, ahoj, vítaj. Tento krásny mladý človek je tak krásne oblečený z dôvodu preto, lebo je to čipkár. Áno, som čipkár. Čipkár. A počkaj, ono sa povie aj paličkár, alebo... Povie sa aj paličkár, ale nie všetky ženy to majú radi, keď sa povie, že je to čipkárka, paličkárka. Aha. Lebo paličkárka si myslia, že je to ako tá palička. OK, dobre. A ona čipka môže vznikať aj inak ako paličkovaním? Áno, je vlastne šitá čipka, čiže s ihlou a vlastne s inými spôsobami. A táto vaša krakovianska, ona je čímsi vzácna? Dokonca je tak vzácna, že nám ju zapísali niekde ako nehmotné dedičstvo? Áno, koncom roka minulého sme dostali certifikát, že sme zapísaní v nehmotnom kultúrnom dedičstve Slovenska. Mm-hmm. Táto čipka má vlastne názov paličkovaná babková čipka, jak je zapísaná v tom nehmotnom kultúrnom dedičstve. Mm-hmm. A robí sa vlastne krakovanoch a tých okolitých dedinách. A to je nádherné, ja sa pozerám, že... Tam je kopec detí, ktoré sa tomu venujú. Akože ty si sa to naučil a robíš to 6 rokov? Áno, asi 7 už teraz môže byť. Už 7 rokov? Hej. A už si v takom leveli, že teraz si schopný odovzdávať tú svoju skúsenosť aj mladším deťom a robíš to? To neviem, či som v takom leveli, ale robím to. Robíš to, hej? Áno, aj vlastne o 2 týždne sa stojem do Madridu učiť našu čipku. Čiže. Čože? No. Čo teba na tom vlastne najviac baví, mi povedz? Je to dobrá psychohygiena. Uh-huh. A rád mám ten klepot tých paličiek, čiže tých našich babeniec a je to také ukludňujúce. Uh-huh. A toto, čo si tu vytvoril, toto koľko tak môže trvať, ako dlho? To je asi 3 hodiny práce. Toto je 3 hodiny práce. A ja som niekde ešte teda počul, že normálne bežná tá čipka sa robí so 4 paličkami a že vy v tých krakovanoch máte 5. Áno. Ste o jednu lepší. Áno. No neviem, či sme lepší, ale je to ťažšie, lebo sme takí unikátni nielen na Slovensku, ale vo svete. Paličkujeme vlastne s 5 paličkami naraz. Čiže mnohí ľudia povedia, ale veď ich tam máš viacej. No veď to som sa chcel, to je tá otázka. Nemôžete naraz so všetkým. A koľko ich tu mám? Tam je asi 27. Uh-huh. A tie sú potrebné na vznik niečoho takého. Niečo takého. Ale ty vieš aj väčšie veci urobiť. Áno, áno, jasné. Nemáš niečo po ruke? Poviem, že to nie je moja čipka, je to naše najlepšie čipkárky pani Valovej, ktorá ma vlastne aj naučila paličkovať. A je to jedno z najväčších diel, ktoré vlastne spravila. A ja som vám ju donesol ukázať, aby ste videli, že do akej formy sa dá tá naša čipka použiť. Dobre. Čo je ešte zaujímavé, že by ste povedali, že to robia väčšinou ženy,
Ale nie aj, že muži sú. Áno, aj muži, čiže vidíte mňa. Áno, aj pán Mišík je nejaký áno, taký, že veľmi známy. To bol náš vlastne taký čipkár slovenský, bol práve z Piešťan, čiže blízko nás. A za tých vlastne pár rokov, koľko paličkoval, upaličkoval nádherné diela, ktoré keď si vygooglíte, tak tu vidíte nádherné, fakt nádherné diela. S tým, že ja som organizoval festival mužov, ktorí paličkujú. Uh-huh. Mal som tam z Juhoafrickej republiky, boli tam z Estónska a Slováci. Super. Super. Perfektné. No, ideme na otázku? No, to bude nejaké, že... Vy ste počuli, že koľko paličiek je tu na tento malý prúžoček. Takže sa vás pýtame, koľko paličiek takýchto bolo potrebných pri výrobe tejto konkrétnej čipky? 100. 100, hej. Mm-hmm. Ja viac. Dal by si išiel. Tak dáme 313. 313? Dáme to tak, alebo 217. Že ostrelíme dekel, bude to pravda. Viac. Ale oni dajú viac. Dajú viac. A čo, keď to budú náhodou viac? Tak dáme 72. Dáme tak, že málo. Ale musí to byť asi 70, nie? Takže tak aj tak. Aha, pozrite sa na ňu. Taká pekná. Víte, kolik to dalo práce? Mám pokračovať aj v texte, čo nie, na to nasleduje? Tak pritom to vôbec no. Není taková blbosť. No to teda ne. Takže dávame mi 71. 71. Aha. Viac alebo menej? Ja som tu pod silným tlakom. Čiže fakt chcete dať menej? Asi, ja neviem. Ja by som dal menej. Áno? Dáme viac. Tak menej potom hovoríme. No dobre. Akože dohodli ste sa, že vždy budete dávať viac. Napokon ste sa rozhodli, že tentokrát dáte menej. Áno. A to je jediná situácia, kedy to viac by bolo v spále. akože... Neblbnite. No. Ešte vám tak láskavo, decentne podliezli podľa mňa tou 71-tkou, že dajú určite viac a vy dáte menej. Veď koľko to bolo, Matej? 164. 164 paličiek. No, tak to je tak situácia, že vlastne z Danovho týmu sa ani po tretíkrát nedostanú k úkolesu. Stalo sa čas. No, a vy máte jednu šancu to zachrániť, že dáte smrtku. Neboj sa, dáme... Smeruje k vášmu víťazstvu. Dáme smrtku, nie je problém. Vieš to zariadiť. My sme si s Danom volali. No, ty si bol tiež... Ešte prepáč, ešte tesne predtým... Ja, pardon, pardon. ...dovolte poďakovať nášmu hostovi, dobre? Milý Matej, držíme ti palce v tvojej práci. Ďakujem, že si medzi nás prišiel. To bol Matej Pisca z Krakovia. Ber babu. No a vy poďte krútiť, moji zlatí. Silno alebo tak stredne? Vieš čo, decentne? Tak ako cítiš. Všetko vám vychádza, vám je to jedno. Ako. No. Zanedbateľný moment v histórii vesmíru, svitlo svetlo pre Danov tým a vyzeralo to, že by sa to mohlo aj podariť, ale teda nevyšlo to napokon s bodovým stavom 28 oproti 77 sa nič nedá robiť. Dnes vyhrala Adele. My sme vám teda predviedli, ukázali a povedali všetko, čo sme chceli. Ak ste sa pri ňom dobre zabavili, sme veľmi radi. Oveľa viac máme pre vás pripravené už na budúci týždeň. Tak si zapnite aj na budúce. Milujem Slovensko. Dovtedy, dovidenia. Čo myslíš? Čo? No tak vieš, čo myslíš? Čo? To fucky nálada. Fucky nálada. Fucky nálada. Oh, fucky nálada. Vieš, čo myslíš? O čo? A vieš, čo myslíš? Je to fucky nálada. Fucky nálada. Fucky nálada. Ja viem, čo myslíš. Čo? Už viem, čo myslíš. Ha? Fucky nálada. Fucky nálada. Oh, fucky nálada. Fucky nálada. Ja viem, čo myslíš. Už viem, čo myslíš. Ha? Fucky nálada. Fucky nálada. Fucky nálada.